ihrisko na základnej škole Bukovčana 1 už má čo to za sebou. Preto sa ho mestská časť rozhodla revitalizovať. A v týchto dňoch je toto viacúčelové športovisko k dispozícii nielen žiakom, ale aj širokej verejnosti. Investícia mestskej časti v objeme zhruba 30 000 eur do tohto športoviska si myslím, že bola s tou najlepšou, akú sme mohli urobiť v rámci tohto areálu, práve preto, že toto športovisko, mini ihrisko s umelou trávou bolo veľmi využívané obyvateľmi Devinskej Novej Vsi, športovcami rôznych vekových kategórií a rovnako tak sme dostávali práve podnety od týchto športujúcich obyvateľov, že už by sa patrilo vyriešiť povrch, ktorý už nezodpovedal teda ploche, ktorá by bola bezpečná na hrane. A nehovoriac o tom, že celý priestor by si, a teda si aj zaslúžil, kompletnú rekonštrukciu. Čo mňa veľmi teší, tak sa nám podarilo urobiť kompletnú výmenu pod povrchom, to znamená celého toho spodku, ktorý slúži a udržiava vlastne toto ihrisko funkčné. Výhodou práve tohto umelého povrchu je to, že sa dá väčšinu roka využiť na športovanie. Najviac bolo toto športovisko využívané teda na minifutbal alebo nohejbal, na basketbal, takže predpokladám, že aj takto tu budú naši športovci fungovať a tieto športy tu budú prevádzkovať. Sem tam sa tu hral aj florbal a podobné športy. Je vhodný aj tento povrch na tréning, takže ako tréningové ihrisko a na tieto športy, ktoré v Devinskej Novej Vsi na takýchto plochách sa dajú robiť, je úplne ideálne. V spolupráci mestská časť, DNV Šport a základná škola bude toto ihrisko slúžiť či už žiakom alebo dospelým športujúcim obyvateľom v Devinskej Novej Vsi. Čo sa týka areálu medzi budovami Ivana Bukovčana 1 a Ivana Bukovčana 3, tak momentálne celý proces revitalizácie priestoru ovplyvňuje dostavba, čiže až keď bude ukončená dostavba školy, ktorá je prioritou mestskej časti, tak aby sme mali tých 8 tried k dispozícii pre deti, tak následne budeme postupne riešiť revitalizáciu tohto priestoru, tak ako sa to realizovalo v areáli Pavla Horova. Tiež sa to neurobilo za deň, za týždeň, za dva, ani za rok, za dva, ale za niekoľko rokov postupne, takže verím, že takýmto spôsobom sa nám podarí aj tento areál základnej školy Ivana Bukovčana dostať do toho multifunkčného rozmeru, tak aby tu čo najviac športujúcich mohlo využívať tento priestor a vzniklo tu čo najviac športových plôch rôznych multifunkčných.